Vy ste si požiadali, aby polícia prípadne štátne orgány preverili situáciu Aleny Žužovej, jej finančnú situáciu, a odvolávali ste sa tam práve na jej slova, že žila vlastne zo zdrojov pána Košnera a jej matky. Prečo je to problém pre vás? No, ja som zvedavý na to, alebo moja klinika je zvedavá na to, či zabezpečovanie prípadne nejakých finančných prostriedkov v súčasnosti pre jej blízke osoby nemá vplyv na spôsob, akým sa aj bráni pre týmto súdom. Domnívate sa, že jej obhajobu platí pán Košner? Ja sa nedomnívam nič. Ja si myslím, že bola bez finančných príjmov, podľa toho, čo vypovedala v prípravnom konaní. Dneska v podstate veľmi opatrne musíme vyhodnocovať všetky vyjadrenia, ktoré prednáša pred súdom, pretože vieme, aký bol obsah príjmy, vieme, aký bol obsah tých, nazvime to, otákov, vieme, akým spôsobom sa dokážu rozprávať. Ten spôsob je taký, že tretie osoby obvykle nechápu význam jednotlivých tých informácií, aké odkazy sú. Čiže vždy som opatrný, pokiaľ tu počúvam niečo, čo mu nerozumiem. Nerozumiem tomu, že pani obžalovaná najskôr povedala, že bude vypovedať, keď bude vypočutý pán Andruško. Dneska povedala, že na budúce bude vypovedať 1000 otázok. Tak rozmýšľam v intenciách to, čo som si pozrel vo vyšetrovacom spise. Zatiaľ máte pocit, že dvojica Košner-Žužová prerastajú cez rozum tým, ktorí čítajú správy a možno nerozumejú? Môže sa predsa.